Takže tak, Janko, dobré? Povyprávame. Určite, určite. Začal sa druhý polčas. Odmení mu, Marko, odmení si. Úplne som nestihol začiatok. Skvelá, Marko! Vynikajúca lopta. A gól, strel! Hej, to je normálne. Je to bolo, súdi. Súdi, však to bolo kilometer vonku a za to sa vylúčujú brankári. Ne. Ja som nechcel vylúčenie, ale som priamy kop. Hej, však to Muzelovi vidieť. Súdia, ale... Dobre, nič. Dobrá, Maco. Na zadnú tyč. Na zadnú tyč, si na prvej! Si na prvej! Jaj. Výborné, Mišo. Jaj, urobíš pekne. No, super. Postav sa pred loptu. Výborná, Maco. Ešte raj. Dobrá lopta. Súdi, pozor, tam dohráva ten súboj. Pozor na to. Súdi. Dohral ten súboj. Nič, nebolí ťa. Rozbehaš. Máme spreky. Výborné, výborné, Maco. Dobrá práca. Môžem si zbrať, hej? Poď o to, poď. Je čierne, Alex? Výkladu, výkladu! Loptu, loptu, Viktor, loptu. Kde to je ona? Puchni mu! Marko, Marko! Výborne, to je ono, koni! Máco, dobrá práca. To prebolí. Bola náš, náš, posúvaj! Od Marko, už konečne! Marko, musíš zakončiť, musíš zakončiť. Dominik, poci, koni! Dončo, Dončo, nebehaj mi všade, zostaň zádu, dobre, nebehaj mi všade. Iba jeden to má. Iba jeden. Náspäť. Dobre, poď hore. Späť. Marko, späť. Tu máš hráča, Marko. Tak, tak. Poď proti lopke, hej. Poď proti lopke. Hori, hori. Urobo, urobo. Ešte, Meťu. Čo? Ty kováš čo? Nikobus. Hej. Pristáň. Vyce 5. minúte. Chlapci vedú stále 2-1. Dobrá opta, predĺž. Poď do toho, poď! Roh. Tam to treba vystreliť!
Výborné, Meťu, ešte není dokončený. Fúha. Dorazil, 3-1. Striedame aj my. V 6. minúte aj druhého polčasu. 3-1. Ríšo, pozri sa, kde je stred. Ríško, pozri sa, kde sú tie kúžele. Tam je stred, výborne. Jeden. Ale káňaj. Ríško, ale ne takúto, dnes sme na americkom futbale. Výborná, Meťu. Praj. Výborné. Poď, to bola ona, Mišo. Už. A Rišok, pýtaj sa. No gól, no fantastická nahrávka. V 7 minúte, 3-2. Výborné. A idem ďalej. Jaké je to jednoduché. Na polovici, kde je polovica, bože? Brankár! Kaja, dobrá práca. A poď, ťahaj, Ríško. Ťahaj, naháňaj ho. Znepremni. Ešte do toho brankára. Vidíš to? Poď, dokonči ho. To je ono. Jaj. Zachytil Meťu dobre. Hej. A dneska je Kartágo. Ktíčka, červená, to je ten hráč, takže červená, húha. Dneska hral ten tvrdo. Červená v prípravke, no. Chalani, ktíčka, hráme o jedného viac. Vylúčený hráč domáci. Ktíčka. Vylúčenia hráča sa málo kedy vidí, ale teda sa hodia sa. Ešte! Ešte padlo na lopte. Poď, nepremni mu! Čo je? Adam. Dobre, rovcovská lopta, kopnite im, ale ne, že dáš gól. Mišo, kopni im. A ne, že dáš gól, ti hovorím. Mišo! To by platil ten gól. Ešte raz ti hovoríš, že než dáš gól, tak to kopne hneď tam vedľa. Čo?
Výborná má, co ještě dokončí? Výborné. Hej. Dobré, postav si a už se soustřeď ďalej. Poď, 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 poď! Marcel, dobrá lopta. Výborná, Mišo, výborná! Dobré, Miško, nevadí, dobre bolo, myšlenka dobrá, všetko, dobre. To bolo dobre. Má tam... Marcel mu to znepremnil, výborne ho vytlačil. Matýra, dobre. V 11. minúte druhého polčasu stále 3-2 pre domácich. Poď, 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 naháňaj, Sanko. Sanko, tam naháňaš. Poď, Alex, poď si krátku. Daj domů, Alexa. Teraz ho máte. Poď, sám. Hraj. Ale už sa mu ukazujte brankárovi. Prebiehajúcej 12. minúte stále 3-2. Alex, ťahajte sa, to je výkon. Hej. Hej. Dobré hráčov. Dobré, Meťu, bojujeme ďalej, hráme. Dobre, zlý aut, háž, Meťu. Hraj, hraj, hraj. Červený majú, daj mu. Meťuš, pozor na nohy, zostan s nohami. Dobre, to budeme do konca života tu hádzovať. Pomáj si, pomáj si, pomáj si, pomáj si, pomáj si, to je ono, a už, už, už. Ešte, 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 poď! Ešte! Už to preneste na druhú stranu, však tu ste pri mne už 5 minút! Podraj stále, stále, prenes to na druhú stranu! Prenes to na druhú stranu, pri mne hráte 5 minút! To čo je za hra? Goran, Goran, ty si stopé, čo chceš hádať ďalšie tam? Čo sa tam s nimi pretláčaš, tak si voľnosť tam máš hrať za mnou. A poď, poď, poď samo, poď! Poď samo, ešte, ešte, ešte! Ježiš, ty to tam onaj... Jaj! V 15. minúte obrovská samová šanca. Samo, výborne, škoda, že nebolo gól! Ale výborná akcia! Babi, pejame! Výborný výkon! Ďalší,
Bránkár! Už ne, teraz už ne. Výborné, Meťu. Sanko, výborne. Dobre, škoda, že nebol gól, ale výborne. Príde ďalší. Samo. Poď, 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 Maťo. Poď, Maťo. Ešte, Maťo, ešte, Maťo. Ešte, Maťo, stále. Nedaj mu dýchať. Poďte mu, poďte mu hore! Dobre, Kajo, dobrá práca, ale nešlestí mu! Vy ste pozerali, či vydoluje loptu. Prebiehajúcej 17. minúte, 3-2 pre domácich. Doňo! Ivona! Skús strela! Dobre! A hráčo! Nemáš hráča, kde má kdo? A hráčov, znovu, nedohodí ďaleko! Dobre predĺženie, poď ešte, ešte! Ešte, Meťu, ešte! Meťu, si sa vytlačil sám, bolo dobre, ale vytlačil si sa! Hráčov znovu rozober! Kto má kdo koho? Aj. Poď, poď, poď. Mišo, Mišo, kontroluj, dobre. Tam musí bránka reagovať, Maťko, to musíš reagovať. Mišo to už zachraňoval. Skočí ho, poď! Prebehol sa 20. minúte, 3-2. Však musíme napadať, jak je toto možné, však hráme u jedného viac. Hraj! Hraj ešte! A jakže hráme u jedného viac?
Peťo! Odpäť ďalej! Peťo! Ináč sa hrá o vylúčeno iba dve minúty? Áno? Poďme tu, poďme. Stoj, stoj, nemáš tam hráčov! Teraz môžeš. Dobrá, poď ešte! Poď do toho! Poď! Jaj. A znovu obsaď hráčov! Poď! Poď do ňo! Ešte! Poď, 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 poď! Pozrite sa! A pozri, a už hrá! Pozrite! Za chvíľku nehrá, za chvíľku hrá! Výborne, Marcel! Výborná, to je gól! Ježiš, roh! Roh je! Zober loptu na roh! A už sa k týčkám chystám, roh je! Jeden obranca zostane, ostatní idú tam. Poď do toho! Dobre, žltý, žltý, vádzuj, zad žltý! Hej! Dobre, nohy, správne, zober loptu, Mišo. Ideme vázovať. Prebiacej 23. minúte. Poď, zrýchli to tam! A zostan nohami na zemi! Výborná, Mišo. Neskôr štát brankára. Výborne, Martin. Dobrý výbeh. Poď ešte, poď ešte! Bránkár! Poď do toho, poď! Poď do toho! Není nikto naproti nemu! Výborná, Mišo! Poďte mu! Súdi, to nebola výhoda, ale tá prvá, však on mal stiaženú pozíciu, keď si dával súdi výhodu. Kľudne to vráť. Poď! Ešte! Ešte! A záber, Samo, záber! Ja, ešte! Prerúš, prerúš! Dneska to tu sú jatky. Poď, brankár, poď hore, poď a rozhoraj! Minimálne červená! Žltačka, poď k braktíčkom! Toto sú dneska jatky tu. Toto sú dneska jatky.
Toľko kariet na prípravke, to som ešte nezažil v živote. Kajo, teraz sa s tým netláč, teraz! Ešte! Poď, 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 behám! Poď, nastavi za to ošetrovanie. Poď! Opačne k bránke! Ježiš, to preletelo výborne, Maco! Milko nastavil Vračovila 3-2 po troch žltých kartách a jednej červenej. To sa ešte nevidelo. Poď sa pozdravím! Nevadí chalani, dobrá práca!